každé Ježišové podobenstvo, no väčšina, má svoje nejaké osoby a obsadenie. A toto je také naozaj typické. Teda najprv, alebo nie, by som povedal, že miesto a obsadenie. Toto je na to také to typické, pretože hovorí Ježiš aj o miestach a potom hovorí o ľuďoch. A neviem, či poznáte, jak vyzerá Svätá Zem, tú topografiu. Jeruzalém je na vyvýšenine, ktorá je od Stredozemného mora, pretože aj je pomerne blízko Stredozemného mora, je dosť vysoko, je 670 metrov nad morom. Takže máme tu naozaj krátku vzdialenosť a Jeruzalém je na takej náhornej výši, na plošine. A potom Jericho je až 250 metrov pod hladinou Stredozemného mora. Čiže z Jeruzaléma do Jericha sa zostupuje veľmi, veľmi, veľmi prudko. A 250 pod morom a pritom tak blízko k moru. Čiže Jericho od mora oddeluje obrovské prevýšenie. No a ten človek v podobenstve zostupuje z Jeruzaléma do Jericha, to je dôležité. Pretože vždy všetky tí cirkevní otcovia, ktorí sa snažili v podobenstvách nájsť v každom slove nejaký význam, čo určite aj Ježiš mal svoj zámer, on bol geniálny vo vyprávaní príbehov a príkladov na pochopenie pravd, tak aj v tomto vidia význam a zmysel. Pretože Jeruzalém odjakživa je symbolom kultu, je to stredisko, kde je Boží kult sa vykonával v chráme, kde sa prinášali obety. Čiže byť v Jeruzaleme znamená venovať sa duchovným veciam, žiť duchovný život, byť blízko Pánovi. A ten človek, ktorý zostupuje z Jeruzalema do Jericha, ako keby robil presný opak. Jeruzalem za chrbtom, Jericho ako cieľ cesty. Čiže symbol človeka, ktorý sa odvráca od Boha a ide cestou zlou, ide cestou hriechu. Je na šikmej ploche, je na strmom sráze, je na zovstupe. Hej. Častokrát aj o tom, kto padne do hriechu, hovoríme, že padol. Hej. Alebo teda je na šikmej ploche minimálne. A ešte treba vedieť zase o Jerichu, prečo Jericho použil Ježiš v podobenstve. Jericho bolo v tej dobe symbolom práve všetkých možných nezriadeností a hriechu, pretože to bolo letovisko. V tej dobe to mohli teda to letovisko používať len boháči, že to bolo také elizejské záhrady. A mnoho víl tam bolo postavených aj Rimanom, dokonca, či už to ešte znásobovalo samozrejme nenávisť voči Jerichu zo strany Izraelitov pravoverných, pretože Rím predstavuje cudzú okupačnú moc. No ale boháči si tam stávali okolo Jericha, priamo v Jerichu, mnohé letoviská, pretože tam tak hlboko pod morom. Hej. V tej nížine neustále kvitli rúže, boli tam pramene, že boli to vlastne kúpele zároveň. A vieme, že čo znamenali kúpele aj v staroveku. Hej. Čiže všetok ten hriech a telesnosť a nezriadenosť a užívanie si určitého luxusného spôsobu života, čiže pre pravoverného žida Jericho je niečo proste niečo podlé, niečo nízke. Dokonca v ráji, to je, neviem, či je to pravda, ale že Ježiš do Jericha nikdy ani nevstúpil. Práve preto to. Priblížil sa Jerichu, vieme, že pred Jerichom aj viackrát zastal, ale z rôznych iných dôvodov, napríklad preto, lebo sa dotkol malomocného a tento roztrúbil všade. No ale podstata je, ísť z Jeruzalema do Jericha znamená byť na určitej ceste, je to určitý proces. A je to symbol teda šikmej plochy a rozhodnutia sa obrátiť sa Bohu chrbtom. Rozhodnúť sa pre nejaký hriech, teda padnúť. A tí zbojníci samozrejme predstavujú práve diabla a všetky tie padlé duchovné bytosti, ktoré sa snažia neustále voči Bohu nemôžu nič a preto sa obrátili proti stvoreniu. Čiže z hnevu a z nenávisti voči nám sa snažia dostať nás na to miesto, kde spadli oni, teda do zatratenia. Toto je ten symbol olúpeného človeka, ktorý leží polomrtvý na zemi, toho, ktorý sa rozhodol pre hriech, takto vyzerá duša človeka v očiach Boha, ktorá sa od neho odvrátí. Ten, ktorý je vydaný na pospas divej zveri, je na pol ceste, ešte ani nedospal k svojmu vytúženému, slastnému cieľu, symbol Jerucha, a už je, ani ho nikdy nedosiahne.
Protože každý hriech sa nám predstavuje vždycky ako niečo príjemné a niečo pozitívne, niečo, ako hodnota, pretože keby ste videli jeho skutočnú podstatu už vopred, tak by ste sa pre nikdy nerozhodli. Pretože horkosť hriechu prichádza vždycky až po vykonaní toho hriechu alebo súhlasu s ním. Každý z nás pozná ten pocit toho, tej ťaživej situácie, kedy som si uvedomil, že som už v hriechu. Teda to je to miesto a teda obsadenie tej osoby, ako teda chápať a vyložiť, pretože hlavnou myšlienkou tohto dnešného evanjelia je práve, že kto je môj blížny, ako sa ten farizej opýtal, lebo na základe toho Ježiš vymyslel potom toto podobenstvo. No kto je môj blížny? Sú tam levita, je tam veľkňaz, kňazi sú z Áronovej triedy, z Áronovho potomstva, teda to bol Možišov brat, viete. A z ich potomstva boli veľkňazi, ale boli ešte leviti, to sú tí ostatní z Lévyho kmeňa, ktorí boli takého nižšieho druhu, nižších duchovných, možno v dnešnej terminológii, alebo v dnešnej praxi by sme mohli povedať diakoni, ktorí sa snažili okolo chrámu a teda prisluhovať a pomáhať. No a títo všetci vlastne Židom blízky by mali byť a hlavne práve preto, že sú Boží a sú v Ježišovej interpretácii predstavení ako tí, ktorí nemali dosť ani lásky, ani sily, ani preto odvahy poslúžiť svojmu blížnemu a nakoniec mu poslúži vlastne nepriateľ národa. Ježiš určite nechcel vzbudiť nejaké nacionalistické hnevy voči svojej osobe alebo poštvať Židov. Samaritáni, viete, že boli odvekými takými nepriateľmi Židov, respektíve viac zo strany Židov, pretože Samária bol ten vidiek, kde sa mnohí aj z pohanských národov prisťahovali a zmiešali so židovským obyvateľstvom, a preto neboli pokladaní za už čistých, ale to, Samaritáni prijali judaizmus ako svoje náboženstvo a Židia napriek tomu im nedovolili vstúpiť do Jeruzalema do chrámu. Takže oni mali svoje vlastné chrámy v Samárii. A teda ani neprekračovali tú hranicu medzi Izraelom a Samáriou. A práve kvôli týmto, viete, že Ježiš sa so Samaritánkou rozpráva pri studni, čo bolo pre Židov, pre svojich učeníkov samotné pohoršenie, radšej ich poslal do mesta nakúpiť, pretože chcel s ňou rozprávať slobodne a nepohoršiť ich možno, alebo aspoň ich postupne spracovať. Takže nepriateľstvo medzi Samaritánmi a Izraelitmi, alebo Hebrejmi. No a Ježiš práve Samaritána v tom svojom príbehu postaví do tej role toho, ktorý je naozaj blížny. Čo nám chce tým teda povedať? Alebo aj vtedy Židom, aj svojim rovesníkom, počúvačom, poslucháčom. Pre nás kresťanov celý svet je blížny. Nemôžeme si vybrať. Samozrejme, že je vám vždy, svätý Pavol píše, že robte dobre rodine veriacich, to znamená, že cirkvi, katolíkom, pomáhajte si a vyberajte si, samozrejme, keď máte možnosť, ale v konečnom dôsledku na základe lásky k nepriateľom, ktorú hlása Ježiš, je vám blížny každý, mimo konfesie, alebo dokonca, keď si v núdzi, chce Ježiš povedať, že možno, že ti oveľa skôr pomôže ten, s ktorým si ty vôbec nerátal, ten, ktorý je už v tvojich očiach odsudený, alebo s ktorým ani svet nerátá. Nie je to rodinný príslušník, nie je to ani príslušník národa, nie je to ani tvoj duchovný možno. Určite. Chápeme podstatu Ježišových slov, nechce nás postaviť proti vlastným. Ešte raz. Ale chce povedať, že pre teba ako kresťania nemôžu byť postavené steny v otázke, kto je tvoj blížny. Filip Macedonský, to je otec Alexandra Veľkého, povedal raz, slávne výroky slávnych ľudí, že nie je taká stena, ktorú by nedokázal preliesť jeden osel naložený zlatom. Že nie je takej hradby alebo takého múru. To znamená, on hovorí o úplatnosti, že každý má svoju cenu. A svet stavia steny medzi ľudí. My, kresťania, tú stenu nie peniazmi dokážeme a máme zdolávať, ale láskou. Hej. To je to, kto je môj blížny, každý. Láskou, ktorou sa dokážeme naučiť len od Krista.
Nikto jiný takovou velkou lásku nemal, kdo zomrel za vás. Iba on zatiaľ. Nikoho jiného nepoznáme, kto by bol ochotný vytrvať na kríži až do posledného výdychu a do poslednej kvapky krvi, hoci ho dokonca ešte posmievali a vyzývali k tomu, aby zišiel. Vtedy, keď sa zdal byť nemohúci a neschopný a porazený, tak vtedy bol najmocnejší, pretože on svoju moc, on nebol nejakou obeťou, on kedykoľvek mohol zísť, on si mohol povedať, stačilo. Už to by stačilo na vykúpenie, že ste ma tam priklincovali, ešte aj zomrieť v tých obrovských mukách. A nie. On tam ukázal svoju najväčšiu moc a silu, že do poslednej chvíle vydržal až do posledného výdychu, aby ti dokázal, ako ťa má rád, ako ťa miluje. Tam bol najčinnejší, tam konal najviac, tam celú svoju moc svojej lásky použil na to, aby na tom dreve zotrval. V každú sekundu života každá sekunda toho utrpenia bola brutálna. To je tá láska, ktorej nás chce naučiť, že nie je hraníc v láske a preto blížny ti musí byť vlastne tým pádom každý, pretože tí, ktorí nepoznajú Krista, to sú len tí, ktorých sa ešte nedotkla Božia láska, ich srdca. A my v nich vidíme materiál na záchranu. Hej. Takže toľko možno k tomu dnešnému podobenstvu, ako taký stručný výklad toho, kto je môj blížny.